Od dnešného dňa platia pre Bratislavu nové pravidlá o cestnej premávke. Vybrali sme sa preto s našou kamerou do Bratislavských ulíc, aby sme sa pozreli na niektoré novinky týchto pravidiel. Celá dopravná sieť v našom meste je rozdelená do 4 kategórií. Každá z nich má predpísanú maximálnu rýchlosť. Podľa článku 3, odsek 2, zakazuje sa prejazd pásových vozidiel, traktorov a ťažkých nákladných aut cez stred mesta. Na vyznačených priechodoch majú vozidla dávať prednosť chodcom. Nová vyhláška obsahuje tieto a ďalšie novinky. Ale ako vidieť na našich záberoch, v Bratislave sa nič nezmenilo. Ťažké nákladné autá si chodia cez stred mesta ako doteraz. Vodiči osobných aut nedávajú prednosť chodcom, tak ako tomu bolo doteraz. Chodci zasa chodia krížom krážom cez cestu. V strede mesta je niekoľko tabuliek, ktoré pre vodičov znamenajú zákaz zastavenia. Vodiči si tu zastavujú, dokonca parkujú. Priechody pre chodcov by mali byť označené bielými pruhmi, takzvanou zebrou. No ako vidieť, pravidlá platia, ale zebier nie to. Vodiči nevedia, kde zastaviť, koľko čakať, kedy pokračovať v jazde, keď chodci pokojne prechádzajú cez priechod. Oni zase nevedia, kedy zostať stáť a kedy treba dať prednosť vozidlám. Nuž, čo teda z vyhlášky, keď sa neurobili do dnešného dňa potrebné opatrenia na to, aby ju vodiči motorových vozidiel i sami chodci mohli uplatniť v praxi?